My vás vítame z našho úplne nového Fresh štúdia, kde inde ako v dodávke. A prvá správa je neradosná stádiaľ, no bohužiaľ, čiže čo sa stalo, Čeky? Hneď za Parížom takých 10 km sme zistili na benzínpumpe, že sme dostali defekt. Jaj, no, pozrite si to. Defektos. Či, DJ, mechanik. Vyber nejaký kľúč. Tedy musím otvoriť toto, nie že vybrať kľúč pre Boha. Čo s tým lánom dajak? Dobre, takže ja budem točiť a... Kteru? A z nás kde? Kartu. Keďže ako vidíte, sami sme to nezvládali. Tak sme si museli zavolať pomoc. Komando. Čo toto je za... Čo toto je za diskotéka? No čo chlopi, jak to pokračuje? Puta. Malý dvíhak. Malý dvíhak? Malý. Je dvíhak gumu až hore. Ani nesranduj. Komando nám odišlo, partia. Á, da čo nesie. Ó. Хлопи! Шо, маленькая, не хватает. У меня есть бар задужен? Нет. Значит, долго. Опускай, опускай, ну. Это там есть. Можем пушить доле? Нет. Бац, в этом все там. А кто дубит? Ляг до дупы, курва, тварда, хуя, хлопи. Ну ты будешь есть папер, курва, это будет добре. Что, витриме то? То-то, гей. Бац. Айсе. Krokodiela stále, tak jen. Čo to, výfuk odpadol? Nie, ty imal, čo? Ježiš Maria, čo že tu deje? Dobre. Čau, kakao. Teraz pojde dobre. Zrobieno? Zrobieno, kurva, zrobieno. Že idem po šľovicu. Dávaj, kde píš, do ľudia na stejče. Ne, blahere, čo šo, čovate? Blahere. Blahere? Bloger? Bloger, hej. Sláva Ukrajine! Tak! Dobre robota, tu je vedúci. Chvála Pánu Bohu za toho človeka. Keby nedrhol, no neznam, či by bolo zrobeno. Co, do jaký tu? Kto to kľúce perši si robí? Máš kľúce, čo? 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 Nie, to dobre je za kręczone. Dobre? Dobre. Polak zakrutil dobre. To Polak nie właściwy? No dobre, pospratujeme. A... Pivo vysajú. Nám... No fuzo na levo je het. Chlopi, ďakujeme veľmi pekne. Polska pozdravia. Semano, lebo Giorno. Sam meno ma si... Čo to? Čo? Polšenie taj Slováky. Tak. Odjažku. Pač. Daj jeden, nie? Nie, nie, kurva, no, že to je dobré. Fúzo, ty tiež šofer? No jasne. Po stene? Ja som šofer, dobré? Dobrá? Píšte, kurva. Nie, nepijeme, nie? Nie, nie, čo si? My nie, my ideme ďalej. Nie, šofer. Ty šofer, ty piješ. Ne pierdi. Ja jeden. Ta jeden mu daj. Ja to chcem napierdol, teraz ten stáč, kurva. Teraz ty šofer. Daj mu. Dobre, co? Ogúrka. Dobre, chlup. Ogúrka. Dobrá? Či? Toto je vodka, nie? Šlivovica. Bimber. Tak radšej zajebíš chojňa, čovek. Zrobeno, takže zaslúžim si, nie jeden. Rybka. Ta jeden, no. No veš, dávaj stakán. Dobre, chlopi. Dobre. Ja vypil to, kaša. Nie, nie budem. Ta daj, to je nehodilka. To je nehodilka. To je nehodilka. Daj, daj, daj. Musím počkať, čo je to nehodilka. No, máš na ľato? Nemá na ľato. Ja zupím dva. To je ešte jeden na čas. To nie je za dužo. Naprobuj čuču. I to chujňa? To je rohru. Chujňa u koňa. Chujňa u koňa. Dobre, na zdravie. Na zdravie, Adia. Ďakujeme. Ďakujeme ťa po ukrajinsky. Ďakujeme. Ďakujeme. Čiš? Kakáša, ďakujeme. Tak my chlapcom ešte raz veľmi pekne ďakujeme za pomoc. A už pokračujeme ďalej v našej ceste po Európe. Jop.